Šanca, že sa narodíš práve ty, bola 400 triliónov k 1. Len sa nad tým zamysli a zober si z toho, čo uznáš za vhodné. Chcem týmto zdvihnúť novú vlnu fitness. Verím, že je mnoho ľudí, ktorí vidia fitness ako ja. Každý človek má nejaké svoje vlastné vízie a ciele. Vidíme sa v ďalšom. Pomôže čo len jednému človeku. Keep pushing. Aby to celé dávalo zmysel, musím sa ponoriť poriadne hlboko, odviesť precíznu prácu a preto aj vypnem siete. Vrátime sa k tomu, keď bude práca spravená. Nájdeš mnoho ľudí, ktorí ťa môžu inšpirovať svojim životným štýlom. No pravda je taká, že na konci dňa je na tebe, čo spravíš. Ty rozhoduješ, čo sa stane v tom tvojom živote. A teraz, keď na niečo narazíš, čo ti hodí iskru, že OK, porovnáš sa, že možno by si mohol aj ty niečo zmeniť vo svojom živote, tak máš dve rozhodnutia. Buď si dáš čokoládu, nejakú, čo máš po ruke, aby si bol v tom momente šťastnejší a druhý deň sa zobudíš a pokračuješ ďalej vo svojom živote. Všetko sa zdá, že takto život ti to osud vlastne nadelil, takýto život, alebo sa zobudíš do iného rána. Začneš robiť iné rozhodnutia. Také rozhodnutia, ktoré prinesú do tvojho života úplne iné okolnosti. A zrazu, postupom času, za pár mesiacov sa bude zdať, že tvoj život sa radikálne zmenil z ničoho nič. Pritom to je všetko len o tých rozhodnutiach. Vždy sa je kam posúvať. Preto keep pushing, to je také moje heslo, lebo vždy je čo zlepšiť. Som človek, ktorý verí, že príbehy a ľudia majú veľkú silu inšpirovať. This has been your whole life. This has been your dream since little league, middle school, high school. This is all you have ever wanted to do. Can you say every single day I gave exactly what I needed to give? Toto je deň 1. S týmto telom vstupujeme do Summer Ready 2025. Je pred nami dlhá cesta a som fakt zvedavý, ako to bude vyzerať na konci. Tlač. Tie najväčšie veci dokážete urobiť tými najjednoduchšími krokmi. Ale tie jednoduché kroky veľa ľudí nerobí. Nemá tu trpezlivosť, lebo v dnešnej dobe strašne rýchlo niečo strhne vašu pozornosť a vy napriek tomu, že ste mali cieľ, že idete tu niečo naháňať, konkrétne vaše, čo vás baví, vybudovať niečo skvelé, tak od toho upustíte, lebo niečo je zaujímavejšie. Ale to je pochopiteľné, lebo takto funguje náš zvedavý mozog. Ale ja som si vedomý tejto jednej základnej veci, že tie najväčšie výsledky dosiahnete tým, že robíte tú najjednoduchšiu vec každý deň strašne dlho. Sme v Dunajskej Strede.
krásnom slovenskom meste a ideme na prezentáciu. Mám tam nejaké nové pózy, čiže bude to aj pre mňa nová skúsenosť. Zase sa učím niečo nové a bude to veľmi zaujímavé. Budem tu mať svojich ľudí, svoj tím. Ale hej, nepomôžem. Mám pocit, že ešte stále to nebolo všetko, čo ste videli. Že ešte stále tam je viac, že vám môžem ukázať viac. Že to možno aj prebudí vo vás vaše ambície, či už je to cvičenie, alebo čokoľvek, čo máte radi. Zdokonalovať sa v tom a byť v tom dobrý, lepší, možno časom najlepší. Ako kámo, reprezentovať krajinu v tom, čo ma baví, to by bol splnený detský sen. Ako, fakt som si to vždy tak v hlave predstavoval ako chlapec. Spend all my money on pretty things, diamante shoes and all these diamond rings. Yes, I spend my money on these fancy cars, on a Jack in the Box and old trips to Mars. Yes, and I ain't got no shilling left for me. Spend all my money. 9 hodín večer. Tak moje pocity sú aktuálne dosť šity. Som deň pred súťažou vydietovaný, bez vody, po horúcom kúpeli. Takže čo sa týka tých fyzických, je to takto. Moc tej energie na zvyš nie je, ale strašne sa teším na zajtrajší deň. Napriek tomu, že tie súťažné prípravy vôbec nie sú jednoduchá vec, pretože snažíte sa pochopiteľne zo seba dostať maximum, aby ste vyzerali čo najlepšie na tom pódiu. Vidíte to sami, že tej práce za tým je dosť, aby to telo vyzeralo tak, ako vyzerá. No na druhú stranu je fajn podľa mňa vidieť, čo sa s tým telom spraviť dá. S ketkou? Ešte sa mi páči na tých svetlejších, No. že keď flexím aj zadnú pózu, cez nevidno Jaj. trošku glúc, vieš, a na tých tmavších to až tak nevidno. Ešte predsa len je tam ten element, že na pódiu chceš upútať, alebo zažiariť nejakým spôsobom. Len si tam nebudú všetci vo svetli, vieš? Potom reálne aj tá tmava spraví ten efekt, že púta pozornosť, keď bude iná ako ostatní. To je pravda. Vieš, že 8:56. Ty ešte ideš niečo, či už máš všetko pripravené? Mám všetko ready už. Všetko tento rok v tejto príprave robím veľmi sústredene. Bolo tam dosť spánku, ktorý bol sprioritizovaný. Jedlo bolo vyvážené a celá tá príprava trvala dlhšie, než zvykne byť. Z 90 dní sme mali 120. Sponzor pořadu. Posledný vlk. Som sa tak na to pozrel, vieš, jak zmizol z fľaše. A to vyzerá, ako keby som ju vypil celú, ale reálne dneska mám už tak sáhru. I'm fucking excited. Strašne sa teším na dnešný deň. Cítim sa fajn, úplne prázdny, plný, prázdny fyzicky. Prázdny plný. Chápeme sa všetci. A plný
takého nadšenia, emócií a teším sa na to, čo nás čaká, lebo tam veľa noviniek. A hlavne partia celá. Sme sa aj dlho nevideli spolu všetci. Bude to pekný deň a budete tam hlavne aj vy, takže top. Ivo tu nechal kameru, spravil chybu. Čo si? A neviem, či sa na mňa nehnevá za to. Jaj? Jak som ti minul teplú vodu, starý. Že idem si dať horúcu vaňu, že išiel som si dať, fajn, strašne dobre som sa cítil, som vyšiel von a Ivo, ty koko, že si mi spravil chuť. A teraz išiel si dať on horúcu vaňu, pustil točku a iba ľadová voda, normálne cencule tam padali. A Ivo také oči a on si, kurňa, sa nebude so mnou rozprávať teraz celý deň zajtra. No to si píš. Ale tak ty o to žiješ a ty si chlap z toho. Built different. Si už prezradil inak tajomstvo? Jaké? Tu dal ľuďom na YouTube. Jaké? Ivo robí tajný prep, ale nechcem vám o tom povedať. Ale tým, že toto video vyjde až po súťaži, tak ja vám to už môžem tak prezradiť. No jasné. Však počkaj, keď sa hecne. Vždy som bol zvedavý, čo môžem dokázať so svojím telom naturálne. Neublížiť si, robiť to dlho. Pre mňa ani není úplne, že motivácia vyzerá čo najlepšie. Ale ja skôr nepochopím ľudí, ktorí kašľú na to, ako sa vo svojom tele cítia, pretože je to akoby ste mali dom, v ktorom bývate, ale neupratujete v ňom. Alebo máte auto, v ktorom sa chcete voziť do roboty alebo presúvať proste medzi rôznymi miestami do práce, zaviesť deti do školy a je vám úplne jedno, či je motor v dobrom stave a tak a či vôbec to auto ide. V tom dome, či tečie voda, či tam ide elektrina, aký komfort v tom dome zažívate, či tam mrznete, drkoce vás, alebo či vám tam lozia nejaké chrobáky. Ten hybridný spôsob cvičenia úplne ináč ma donúti pozerať sa na ten fitness, tak sa to pekne prelíňa, že nie je to úplne stereotyp. Veľa bežcov, však vieš sám o tom, cvičí silovo práve, aby zvládali tie záťaže lepšie. A naopak, tí bodybuildery alebo ľudia, ktorí chcú budovať svaly, sú o mnoho zdravší, keď tam vnesú ten bežecký prvok. Takže je to také, že aj srdiečko, kardiovaskulárna sústava ide ako má. No všetko. Čo aj 9-8. OK. Let's do this. Trošku čerstvého vzduchu. Vtáčiky spievajú. Máš kľúčik? V televíznych novinách, vieš, že odsudzený rodinný dom v Dunajskej Strede. Ako keby ho do vrecka niekto zobral. Maj sa, Ivo! Sorry, som myslel, že to bola brzda, ale to bol plyn. Iba jednu teraz mozgovú bunku. No, fakt. Včera boli dve, dnes je jedna, tak nechci po mňa, aby som aj pridával, aj brzdil. Buď pridávam, alebo brzdil. Ani oblak na oblohe, nikde. Mikinu som ti inak dal pod okno, keby si ju hľadal dozadu. Ale úprimne som prekvapený, aká veľká je Dunajská Streda. Myslel som, že to je menšie mesto. Ty nie, Ivo? Myslím, že to je dedina taká, vieš? No, ale ty kokso, nákupné centrá veľké sú tu všetko. Pozri, tu na niekto beží. Run Club, voľaký. Fakt nejaká kočka tam išla. Hej, takto som to nemyslel. Ale dobre, tak no. Akože kto určuje hodnotu tých cieľov, vieš? Ty, ako človek, ktorý sa rozhodne za tými cieľmi vydať, ty sám si určíš, čo je pre teba hodnotné. Aj vy, keď sledujete toto video a počujete ma rozprávať o naturálnom cvičení, alebo ma vidíte podávať nejaké výkony, zatiaľ možno ešte necvičíte a vidíte, že je to možné, tak v tom môžete nájsť svoju vášeň. Tak ako niekto, keď vidí Lewisa Hamiltona, ako vyhrá tú Formulu 1 alebo niekoho, tak mu to dodá inšpiráciu, motiváciu vydať sa týmto moto smerom. Fightery. Let's go. 1%. Dobrý deň. Hádam, vyzerám ako preteká. A ja tvoj tréner. Díky.
pretekať, hej, súťaži, len som sa prišiel pozrieť najprv tu. Prvé dvere ma oslovili a nabitý chlap. Tak. Akú kategóriu? Men's Physique. Dobrá, Díky moc, díky. Áno? šachy sa dajú do hore a OK. A backstage potom tu. dole. OK, čiže... Tam z boku to badáte. Dobre. Čau. Akorát si prišiel ešte? Ahoj, čau. Ja by som ti podal. Nie, pohoda, jasné, ešte sa uvidíme, neboj. Ty podáš, keď vyhráš, vieš, zvlášť šatne. Ahoj. Ale nie je to až taký veľký priestor. OK, ideme ho niekde nájsť, lebo že on tu má zverenca, vieš, tiež, tak sa zgrúpime. Tak sa uvidíme ešte. Držím palce dneska. Teším sa strašne na tie silové pózy, vieš, to je pre mňa že novinka. A na pódiu som to ešte nemal, čiže neviem, jak sa k tomu dostanem. Ale, dobrý deň, čau. Dobrá forma, kámoško. A tak tu dole. Súťažíte, chlapi? Ja mám ako tréner. Súťažíš? Hej, Čavez, ja som Patrik. Stano, čau. Čau, Stano. Čavez. Nazdar, chalani. Ty pretekáš dneska? Klasik. Klasik. Tešíš sa? No to čo zlepšiť, aby to o 2 týždne bolo, dneska by to bolo oveľa. Let's go. To je mind. Nevieš, že sú nástreky? Len tak by the way. Hej, na poschodí hore boli... Ideme zmeniť odtieň. Som strašný diplomat ohľadom týchto tém. Boris sa to povedal. Čau, synu. Ako sa máte? Dobre, ty? Ako? Boli ste? Si dali sa spýtať. Na pódiu som sa bol pozrieť a že či ste boli, no, že či ste videli už dole, že ako to vypadá. Má to takú atmosféru, že strašne sa teším na to. Strašne sa teším. 11:25 cca by mal byť ten stage time. Idem teraz. Teraz sme prišli vlastne. Tu na tak reku som hneď zhodil tašku. Je strašne dôležité zdieľať tú cestu s ľuďmi, ktorí sú rovnako zapálení ako vy, alebo sú to kamoši, rodina, priatelia, pretože keď je to pekné, tak sa máte s kým o to podeliť a rozdeliť tú radosť a tú motiváciu medzi ostatných. Niekedy mi príde správa, že či som stále motivovaný. Vždy som chcel nadpriemerný výsledok. Tuto je... Aha, že by to bolo? Že to môže byť tento. Ja ich 50 máš. Ten je dobrý, ten není taký sofistikovaný. Strašne ma začal baviť fitness, robiť progres, posúvať sa vpred. Zrazu to inšpirovalo úplne cudzích ľudí. Tie veci rástli a dnes, 10 rokov neskôr, sme tu. Sa reálne učil, kde cvičia, to je to. Teraz za 7 rokov reálne ja tu stojím s tebou, takže pre mňa to je, že ja... To už nie je dneska kamarát. Erik si povedal. To je Gripper. Keď sa pozrie na tie nohy. Takže chcel som najprv Marvelovi, ale ten som mal minulý rok na súťaži, tak si hovorím, že spraviť zmenu. Spokojnosť. Čau. Čau, staré. Jaký černý? Čo si rasista? Že Slovenčia sa dávaš? To keď povedal, že čerky sú černí. Čo to svoje biely? Černý. Ani nič iné. Ideme hore, lebo nám Či najprv ide side chest, alebo dvojitý biceps, ale povedia to asi. Prídem. Čau. Rád ťa vidím. Hej, veľa šťastia. Díky moc. Ako sa cítiš? Super sa cítim. Modré.
Erika ste nestretli, synču? Hej? Aťka, Maxo tiež sú tu. Ako sa vám to pozdáva celé? Vás rovnou takhle zeptám, zdvihněte mi ruku, kdo ještě bude v Oulu. Áno, oni mali prvé, neviem, či si videla, prvé vystúpenia a tak. No. To sú strašne pekné veci. Od 5. místa. Toto sú všetko naturály, čo vidíš, to nikto nesype. Se startom Sa pripravuje 65 Robert Orzoven. Robert, treba kúpiť na letenky do Španielska. 14 zde to tenkrát urval Štefán se startovním číslem 14. On to dá jak boss. Paťo. Podpoříme trošku známku. Víš čo? Amerika. Tak keď to stlačíš. Posledný člen výpravy, s ktorým som nebol ešte. Ty si okolo mňa prechádzal. Sevas. Úplne fokus. Hej? Erika si tiež. Ja som sa tešil za generálom. Ocino inak, Šimon. Farbu čo poviete? A čo si cigy? Keď sa smiem, som stretol Maxo, vieš, tiež mal, že aha, čert. Teraz išiel tam sadnúť chudný, tak oni chodili. Čo poviete, no, na tú farbu inak? Čo je toto, žuvačka? Sakra. A viete čo? Aj vzadu, keď napnem, tak to vidno konečne. Hej, idem sa rozcvičiť. Kámo, ja si neviem otvoriť rýsič. Erik, si najedený? No ja neviem otvoriť rýsič. Počúvaj, od 7 rokov cvičenia viac si môžeš aj takéto dať. Jediná slaná vec, čo mám tu na... Dáš si rýsič? Počkaj, nemal si rýsič nikdy? Rýsič je najlepšia sladkosť, aká existuje. Nie si alergický, dúfam. Nie, že ťa to by... Sol, vieš? No, akože chuť je úlet, o tom žiadna. Ale sol potrebujem načítať ešte do obehu. Nemôžeme povedať. N1, áno, čo iné? Dobre, všetko je v obehu. Nie som človek, ktorý úplne rozpráva o svojich emóciách a tí, čo ma poznajú, to vedia. Pracujem tvrdo, ale nie som moc dobrý v tom, keď ma niečo trápi, tak o tom rozprávať. Trošku som to naznačil na Instagrame. 3 týždne dozadu mi umrel blízky človek a premýšľal som, či má zmysel hnať sa za vecami, alebo či idem pokračovať v tých veciach, lebo ono je to dosť vypäté, keď ste v takej súťažnej príprave alebo máte nejaký cieľ. Ste presní v tej strave, v tom spánku, v tréningoch, všetko si pýta vašu 100% efektivitu a samozrejme, pokiaľ to myslíte vážne. Není to len také hobby pre vás, že chodíte si zacvičiť, ale keď naozaj cvičíte preto, alebo robíte tú svoju vec preto, aby ste v tom boli
dobrí, poznaní, možno v tom nastavili rokmi nejaký štandard. Proste potrebujete byť presní a vtedy sú takéto osobné veci ťažké, veľmi ťažké. Celé ma to zasadzuje o mnoho viac do momentu a čím som starší, tento rok oslavujem 30 rokov, tak si viac a viac uvedomujem, že viac ako tie úspechy kariérne a také osobné sú práve tie momenty vedieť byť zasadený, že keď súťažíte, tak ste v tom čase na tom mieste s tými ľuďmi, tešíte sa z toho. Keď pracujete v gyme na tom, aby ste raz na tom pódiu boli, tak sa sústredíte na ten tréning. Keď ste doma so svojou rodinou, tak ste s tou rodinou. Jednoducho máte v tom taký poriadok, že aj keď máte vzdialené ciele, tak nie ste hlavou strašne ďaleko v nich a dokážete si užívať ten day-to-day life a viete, čo je v tých dňoch dôležité. Aj keď vás niečo ťaží, tak sa viete od toho odopnúť. Toto vnímam ako také najväčšie umenie. Kvapka mi vyskočila z fľaše, ako som zavrel. No, tu sa valcuje. Nechcem sa už ani pumpovať, ani pozovať, takže čakáme. Môžem si to akurát vizonovať v hlave, pripraviť sa na to mentálne. But when you're trying to like win multiple Olympias, and not even just win multiple Olympias, be better every Olympia. You know, there's one thing to just show up every year the exact fucking same and win Olympias, but when you get to that point, like when you're already winning, what's the next step? To be better, to be better, to be better. You're competing against yourself. You're chasing your own self, you know? Tak pojďme na to. Let's go. Enjoy. Trošku do strany to roztáhne. Výborně, pravou bok. Pojď biceps. Ruky z boku. Triceps, nebo volná strana. Áno, to akorát som začal povedať.
80, 79, 3 a 81. Díky uvolnit, ještě zůstaňte chvilku stát v čele. Poprosím vás 82, 80, 79 na základnú čiaru. 80 zaverte sa. A zpátky dozadu. Čekám na výsledky semifinálového kola, abych mohl vyhlásit postupující pětku. A já vám můžu říct, že do finále postupují startovní číslo 3 Matej Hudák, startovní číslo 79 Adam Kubišta, číslo 80 Erik Krupa, 81 Attila Láslov a 82 Patrik Pech. A díky, vy dva se můžete odebrat do zákulisí, děkujem. S finálovou bitkou teď pokračujeme. V disciplíně T-Volku začíná startovní číslo 3 Matej Hudák. Snažím sa minimalizovať aj sociálne siete napríklad, kde často vidíme, ako sa darí iným ľuďom, iné životy. V mojom svete bodybuildingovom sú to iné tela. Niekto má väčšie ramena, niekto má väčšie ruky. Niekto má v iných prípadoch lepší dom, lepšie auto, rodinu, čokoľvek, čo vy zrovna nemáte a chceli by ste mať. Je fajn nájsť v niektorých prípadoch inšpiráciu, lebo som človek, ktorý verí, ale treba na to pozerať rozumne, pretože každý človek má nejaké svoje priority, má nejaké svoje vlastné vízie a ciele. Pokiaľ človek sa bude sústrediť sám na seba, nebude sa porovnávať, vždy je čo zlepšiť. Pokračuje 80 Erik Krupa. Patrik Pech. To byl závěrečný T-Volk v kategorii mužů. A místo 5. No, ľudí nás vidí pretekať. Mňa napríklad teraz pripravujem sa na súťaž a vyzerá to tak, že od tej súťaži to celé je o tej trofeji, ako keby to bol main goal. Matej Hudák. Místo 4.
čtvrté z 65 body. 81. Attila László. Místo třetí 45 bodů. Adam Kubišta. Borci takhle spolu jsou poprvé v kategorii a tenhle první souboj dopadl následovně. Místo druhé 25 bodů, místo první 20 bodů. Druhé místo Erik Krupa. Vítězem kategorie mužů fyzik do 183 cm. Startovní číslo 82 Patrik Peck. Tak trojka, jo? Zůstanou první tři. Samozrejme je to krásne mať taký úspech, zdvihnúť trofej nad hlavu, pretože je to docenenie, že áno, vyvinuli ste prácu nejakú voči tomu a dokázali ste to. Díky a zůstane samotný vítěz. Gratulace, děkujeme. Jdeme na kategorii fyzik nad 183 cm. Poslední kategorie před krátkou přestávkou. Čo je na tom najkrajšie, sú všetci tí ľudia okolo vás, ktorí to s vami zdieľajú. Tak to som hrízol do tej maratónskej. Tie momenty, že sa s vami tešia. No čau! Gratulujem. Ďakujem. Áno, krása. Že ich inšpirujete. No, jedem s rodinou. Vidíte, keď pravíte, ja sa tiež neposnú. Tam už ja som rád, že ste sa trošku znali. A vieš, čo ťa čaká teraz najbližšie? Beh? Zás budem chorý. Ale nie, určite príde. Ježišmaria, čau. Katka, ideš byť farebná. Som ti zjedol vlasy. Ježiši. Striko. Taký som šťastný. Máš pečatku, Ka? Počul som, jasné. Kam ale nevidel. Normálne. Ty si tam bol ako taký daddy. Všetkých si tam pozoroval, vieš? Aj tých prečekárov ostatných, že... Ja som... Ja neotvieraj sa. Na mi naotvieraj. Áno, oni sa môžeš. Ideme opäť na telefón, Marine. Čo sa ti stalo z rána? Práve, že také emócie, tak kričové, vykričali hlasy teraz. To bude striko. Počul som. Mnoho mladých chalanov zbytočne siaha na nejaké zakázané látky alebo podobne a ničia si tým zdravie, alebo minimálne takú tú dlhodobú víziu
zdravotnú do života, len preto, aby teraz urobili ten progres rýchlo. Verte mi, ak vám to príde ako stratený čas a nuda, buduje vás to. Vaša disciplína, vaša trpezlivosť, vaša spoľahlivosť, to, aký ste charakter, to, aký ste človek, ako vám môžu ľudia veriť, čo všetko dokážete vy svojimi vlastnými rukami, myšlienkami zhmotniť a spraviť, to, ako sa cítite vo svojom vlastnom tele, je next level a to nespočíva v tom, aký ste silní vo fitku, či dvíhate ťažké váhy, to spočíva v týchto jednoduchých, dennodenných krokoch. Vstať skoro, ísť na ten pravidelný tréning, ísť do tej roboty, spraviť, čo treba v tých dňoch. A mám to rovno? Prebral si vlog? Mám to rovno? No. Paťo, ja len, že už sme strašne hladní a ty si sa ešte stále nešiel prezliecť. Počkaj. Že ak neprídeš, tak ja ti zjem kamerou. Preberáme kanál, teraz sa to bude volať namiesto Patrik Meď, že Ivo a Šimon. A budeme natočiť vlogy z našich životov. Strašne som rád. Ujdeme? Hovorím, že aby sa obliekol. Ďakujem. Strašné detaily v tom. Súdiť rastly, časovanie glykogénových zásob, ak sa doplňajú. A išiel som ešte na potravinách, ktoré som si na ne cvičil telo posledný mesiac. Majte šťastnú cestu domov. Hej, ale nezranil Kamil, my sme boli v takej fancy reštike, že keby som si vybil. Tak sa postav, tak ja Ja aj tak. No, to je ono. Zomarený na to ťa. Nie, druhú nohu musím. Ale daj normálnu pozu. Tak. Dobrá. Počkaj. S tou druhou? Ale vy dvaja ste tiež takí bieli. Ale nie až tak, on je strašne. Chcem tým povedať, že na vás záleží a pokiaľ vy sami si nebudete veriť v niektorých veciach, že ich dokážete jednoducho spraviť, tak prečo by vám mal veriť aj niekto iný? Ono je to celkom jednoduchá logika a tak jednoduchá, že ťažká paradoxne.